Vidím, že sú aj nahnevaní ľudia, ale nebojte sa, všetko vysvetlím. Preto som prišiel. Ja sa nebojím, nemám čo. A mám čisté svedomie, ako vám dokážem. Dobrý večer. Chcel som sa s vami stretnúť aj preto, lebo ubehli 2 roky a v tomto meste nebolo zvykom, že by sa primátori s vami po dlhých rokoch stretávali. Aspoň si na to nepamätám. Aspoň si nepamätám, že by si vás pozvali a povedali vám, čo sa za 2 roky stalo. Ja som, keď som sem prišiel, povedal som, že to robiť budem, bez ohľadu na to, či sa budete hnevať alebo nie. Pretože logické, že ste nahnevaní. A ja to len rozumiem. Ja vám poviem aj prečo som nahnevaný ja. Pretože to nefunguje. Pretože je to tak, že keď som sem prišiel, tak bolo 22. decembra 2010, 8 dní pred koncom roka. Vtedy mi zavesili tú reťaz na krk a povedali mi, že poď riadiť mesto, lebo vy ste mi dali vašu dôveru. Tak som začal. A veľmi dobre si pamätáte na to, že prvé, čo som musel urobiť, som poslancov mestského zastupiteľstva musel okamžite zvolať. A zvolal som mimoriadne zastupiteľstvo, pretože hrozilo, že za 8 dní nedodržíme zákon a padneme do nutenej správy, pretože sme mali dlhy a museli sme rýchlo riešiť s bankami 4 milióny eur, aby sme vyrovnali aspoň dlh a vyrovnaný rozpočet, aby sme mohli ďalej pokračovať. To všetko sme museli stihnúť za v podstate 8 dní, zoberte, že tam boli Vianoce. Bolo to hektické obdobie. Spolu s poslancami sme to museli spraviť. A potom sa vlastne začal ten sál. 40 miliónov dlh, 1,2 miliardy korun na staré peniaze. Minus 120 miliónov na účtoch. A hrozba ozdravného režimu a nutenej správy. S týmto som prišiel do mesta. Predstavte si, že máte rodinu a je v takomto stave. V podstate pri normálnej alebo nie ani rodinu. Stačí, keď máte svoju vlastnú spoločnosť, nemáte šancu prežiť. Ste v krachu a ste stlačení. To, čo som povedal, sme urobili za tých prvých 8 dní. Zvolal som mestské zastupiteľstvo, poslanci nastúpili a začali sme pracovať. Poďme ďalej. A začal sa rok 2011, milí spoluobčania. Nekompromisné šetrenie finančných prostriedkov, úsporné opatrenia, audity, centralizácia kompetencií, neregistrované zmluvy. Viete, čo som spravil? Všetkým na úrade, všetkým, do posledného človeka som zakázal čokoľvek podpísať, odobral som kompetencie a štosi papierov, všetkých zmluv, faktúr, všetkých objednávok mi navozili do mojej kancelárie. A s mojimi najbližšími ľuďmi som najbližší mesiac, respektíve 3, čítal zmluvu po zmluve. Faktúru po faktúre, list po liste, aby sme zistili, čo nás ešte čaká, aby nikto nič už nemohol podpísať, aby sme to mesto dostali pod kontrolu. Vplyv na bežný život v meste. Potom to prišlo, pretože viete, čo sa stalo. Po tomto všetkom, keď sme zistili, v akom stave mesto je a čo sa stalo, tak prišlo 85% ten znížený činnosti na úseku verejnej zelené. O toľko sa prestalo kosiť v roku 2011, veľmi dobre si to pamätať. Taká tráva bola v meste, ťažko sa žilo. Nebolo to jednoduché rozhodnutia. 70% na zniženie údržby komunikácie, nemalovali sa čiary, nič sa neopravovalo, rovnako si to všetci spolu pamätáme, veď som spolu žijeme. Áno, to všetko boli tie rozhodnutia. Nefungovali fontány v meste, mobilná vodová plocha sa zrušila, vypla sa čas osvetlenia. Čas osvetlenia približne 240 bodov v meste nesvieti dodnes. Je to úspora ročne asi 25 až 6 tisíc eur. Napríklad nesvietia svetelné body pri galérii Bazovského alebo z zadnej časti sa prestalo svietiť na farský kostol. Napríklad keď teraz ste sem prichádzali v autom odchode svieti len jedna lampa, ak prichádzate autom, všimnite si. Výrazné obmedzenie výdavkov na kultúru, šport a propagáciu mesta. V podstate sa prestali dávať dotácie na činnosť, na kultúru, na všetko, na všetko, nebolo odkiaľ.
Odkiaľ pri tých číslach, ktoré ste videli? Zniženie výdavkov na správu mesta, samozrejme nulové dotácie a investície. No čo len chcete vo vlastnej rodine investovať, keď máte také dlhy? Nemáte žiadnu šancu. Nevyhnutné opatrenie. Museli sme uzatvoriť 25 dohovorov o splátkových kalendároch. To sme museli urobiť. Ja vám napríklad poviem, že reštrukturalizácia, keď si pozriete reštrukturalizácia dlhu, je to jedna záležitosť, tam bola, reštrukturalizácia dlhu s bankami. Viete, čo sa stalo? Mesto dlhovalo firmám, trenčianským firmám. Poviem príklad, trenčianská firma, malá SROčka, niečo opravila v meste a mesto je dlhovalo 120 alebo 150 tisíc eur. A prišiel majiteľ firmy a povedal, pán primátor, keď toto nezaplatíte, my skrachujeme. A takých firiem tu bolo X, pretože mali sme 17 miliónov eur záväzky po lehote splatnosti. To znamená, ľudia urobili svoju prácu a mesto im ju nezaplatilo. A všetci spolu, a to neboli iba veľké firmy. Jedna z nich bola napríklad aj firma Vodeco, ktorá stavala plavár novoletný. Postavila plavár, lebo mesto si to objednalo. Prišla s tým, že skrachujú. Tak sme museli urobiť reštrukturalizáciu s bankami a to znamená, že my sme tie firmy zachránili, pretože my sme tie úvery zobrali na seba, splácali ich a povyplácali sme všetky tie firmy. To znamená, zachránili sme tých ľudí, zamestnanosť v tých firmách. To sme museli spraviť, pretože by nám to padalo jak hrušky. Ďalej chcem povedať, že sme robili vážne reštrukturalizácie na úrade. 47 zamestnancov menej, zrušili sme spoločný stavebný úrad. Spoločný stavebný úrad fungoval tak, že sme vlastne poskytovali služby pre okolité obce. Lenže dlho to trvalo, lebo tí ľudia chodili, cestovali po tých obciach, a nebolo veľa času pre vybavovanie stavebných povolení pre našich krajčanov. Tak sme ho zrušili. Zrušili sme ho a jednoducho dnes je stavebný úrad už len pre krajčanov. Už nerieši okolité obce. A samozrejme zrušili sme zriadenie nového útvaru stavebného životného prostredia dopravnej investícii. Skrátili sa lehoty. Viete, čo týmto myslím? Myslím tým to, že keď v minulosti, keď som sem prišiel, sa záväzne stanoviska vydávali na úrade architektúry a potom sa chodilo všetko na útvar životného prostredia, tam ste hľadali pečiatky a riekali ste po úrade, tak dnes je jediný útvar, to je tento, kde vybavíte záväzne stanovisko na tomto jednom útvare. Zlúčenie podateľne s klientským centrom pod samostatný útvar. Fungovalo to tak, že tu ľudia boli dole na tom klientskom centre, ale oni spadali pod ľudí hore, ako keby v tých jednotlivých kolónka, ktoré boli na úrade. Naša filozofia je, že čím lepšie funguje klientský útvar, to znamená, čím lepšie funguje sa dole, tým menej ľudí potrebujete hore. Dne otvorených dverí. Niekedy príde 5 ľudí, niekedy 60. Niekedy vyriešime, niekedy nie, ale komunikujeme. To som hovoril. Trestné oznámenie. Z tých auditov a z toho všetkého vyplynuli niekoľko vecí. Ja som podal jedno trestné oznámenie za podozrenie zo spáchania podtrestných činov. Trestný čin je zneužívanie právomoci verejného činiteľa a podozrenie z trestného činu podvodu. A bolo to preto, lebo existujú dnes doklady, je to dozorované krajstvo prokuratúrou, kde sa vystavovali objednávky bez finančného krytia, kde sa objednávali služby bez toho, aby sa vôbec boli nejaké objednávky, kde neboli krycie listy na služby, ktoré boli vykonané, kde sa napríklad podpísali dodatky k verejnému obstarávaniu na výstavbu dvoch zariadení za 1 000 000 eur, kde napríklad právne oddelenie vedenie mesta informovalo, že toto nerobte, lebo je to v rozpore so zákonom o verejnom obstarávaní a to mesto to podpísalo. Nič na mňa neostávalo, som musel dať trestné oznámenie, ale to je tak všetko, čo ste mohli urobiť ako primátor. Ostatné už je na polícii a na prokuratúre, na nič iné. Ja viem, že všetci hovoria, že prečo zodpovednosť, ako
fungujeme v takej krajine, musíme sa spoľahnúť na políciu. My nie sme vyšetrovací orgány, nemôžem teraz chodiť do niekoho naháňať. Ani to nie je moja úloha. Ale dve trestné oznámenia sú podané, boli podané v roku 2011 za tieto podozrenia z trestných činov. Samozrejme, boli podané na neznámeho páchateľa. A viete prečo? Lebo samozrejme, to sú všetko veci, ktoré tu musí dospieť ten vyšetrovateľ. Lebo v prípade, keď to dám na niekoho z vás, alebo vy sa to robíte, že jeden znávod, ako menovite podáte a ukáže sa, že polícia nenašla trestný čin, tak ten človek vás môže zažalovať za to, že ste ho osočili a tak ďalej a tak ďalej. Čiže treba v tom opatrnosť, pretože toto nie je misia nejaké pomsty voči niekomu, len vyčistenia vzťahu. V roku 2011 sme zaviedli elektronické aukcie. Dovtedy meste nefungovali. Každý sa môže prihlásiť a elektronicky sa súťaží. Toaletný papier, ponery, čo len chcete. Možno hlúposti podľa vás, ale absolútne do detaily. Úspora 170 tisíc eur zatiaľ, dodnes. 5 miliónov korun. Podľa mňa celkom slušná. Prevzatie budov pod správu mesta. Tri tábletná plavárne, zimný štadión, centrum seniorov. Tri tábletná plavárne. Mesto Trenčín investovalo, ak si dobre spomínate, peniaze okolo 120-150 tisíc eur, ale spravoval tú plavárne niekto iný, nie mesto. Mesto z nej nemalo žiadne príjmy, že ju dotovalo, ale nic z nej nemalo, nemalo tu budovu pod kontrolovanie, pod úpravy, ani nič. Tak my sme si povedali, že to tak nejde. To tak nejde, proste dostali sme to pod seba, aby sme to dostali pod kontrolu. Výsledok je dnes taký, že naša, nazvem to teraz, milá stará letná plavárne, nazvem fungujúca, dosiahla v tomto roku zisk. Pretože máme pod sebou, pretože to máme pod kontrolu, je v zisku. Zároveň samozrejme, krytá plavárne je nelogicky vždycky v strate. Je to príliš veľké sústo. Ale napríklad ten zisk nám tú strátu znižuje z prevádzky týchto dvoch plavární. Čiže ekonomicky je to výhodnejšie a nehovoriac o tom, že na tej krytej plavárni sme po 12 rokoch opravili mužskú saunu a ženské a mužské sprchy. Lebo tí, ktorí to vtedy spravovali, to neurobili. Zimný štadión, sorry, známa to. Všetci dobre poznáme, nebudem vás týmto teraz zaťažovať, ani vás nechcem tým opravovať. Vám chcem povedať, že táto záležitosť od roku 2006 do roku 2010 a či si to nazveme dotácie alebo výdavok z rozpočtu 2,3 milióna eur 70 miliónov korun od roku 2006 do roku 2010 Slovenský zväz ľadového hokeja do toho istého zimného štadióna 23 miliónov korun 92 miliónov za 4 roky do hokejového klubu. Centrum seniora. Je to niekde asi pána Gabriel. Ja chápem, že je na mňa nahnevaný. Ono, viete, rozhodnutia v živote sa robia. A ľudia sú nahnevaní. Moja práca nespočíva v tom, že vám všetci budú mať rádi. Tu musíte robiť rozhodnutia. Niektoré sú tvrdé, niektoré sú dobré, niektoré zlé. Ale musíte robiť rozhodnutia. Lebo keď ich robíte, znamená, že nerobíte ich. Viete, ja nie som, a to myslím dobro, ja nie som športovec, ktorý dáva góly a je úspešný a všetci ho majú rádi. Ja som politik, ktorý musí rozhodovať a niekto je spokojný a niekto je nespokojný. S tým musíme nieť svoj údel. Ale Centrum seniorov je dnes priestor, ktorý spravuje mesto. Centrum seniorov je dnes priestor, ktorý je miestom, kde chodia seniory. A Centrum seniorov je dnes miestom, ktoré vzbudzuje vášne, aj útoky, aj nevôľu. A ja som presvedčený o tom, že čas dokáže, že či to rozhodnutie správne bolo alebo nebolo. A to je všetko. Nič viac a nič menej. Keď sa niekto hnevá, že znovu zobrať Centrum seniorov, ok, to sa môže stať v každom lete, keď máte zmluvu, tak tam máte aj výpovednú lehotu. S tým musí predsa počítať každý. Nič nie je na veky. Len netreba pre Boha živého to brať ako nejak strašne osobne a útočne a tak ďalej. To je proste život, tak sa to rozhodlo.
Príde možno niekto iný, po mne rozhodne inak a zazbudnú nahnevaní iní. Ale nemyslím si, že sa stala až taká strašná tragédia. Chcem vám povedať, že v oblasti plného hospodárstva zľava na dobudovanie troch kotolní po vyššie 90 000 eur, zľava pri prevádzke mestských teplných zdrojov a tak ďalej. Viete, toto sú tie veci, ktoré sme museli riešiť. To boli zmluvy so spoločnosťou Marius Federzen a so spoločnosťou RS. Tým sme dlhovali veľké peniaze. Dohodli sme sa so spoločnosťou RS, že sme vyplatili a poslanci rozhodli v spolupráci s mestom, že sa vypovedala zmluva. 1.9. v tomto roku skončila zmluva so spoločnosťou RS. Bola to korektná dohoda, konštruktívne rokovania. Urobila sa tam zľava, 92 000 eur, ale vypovedala sa zmluva a vyplatili sme tie peniaze za tie dve kotolne, ktoré postavili. U Máriusu Pedersenu je to veľmi iný problém. Viete, keby sme dnes dlhovali za to, že máme zrekonštruované námestie, krásne námestie, a poviem si, OK, musím za to platiť, tak tomu rozumiem nejakú filozofiu, že zoberiem úver, investujem to do niečoho, čo ostáva a je dlhodobo vidieť. Ale viete, čo splácam na Máriusu Pedersen? Viete čo? Máriusu Pedersen splácame dlh vo výške 4 milióny eur za kosenie v roku 2010 a starostlivosť o zelené. To znamená, že vám poviem taký maličký príklad. Tento rok musíme vyplatiť 900 000 eur spoločnosti Marius Federzen za kosenie v roku 2010. Pretože to bol ten rok, kedy vznikol dlh vo výške 12,2 milióna eur. Čiže skoro 400 miliónov korun. V tom jednom jedinom roku za kosenie. Čiže my dnes splácame niečo, čo už dávno bolo urobené a už to dávno nie. A preto milí občania, milí prečania, preto sa menej kosí. A preto je možno to mesto špinavšie, ako by sme všetci chceli. Lebo my to splácať musíme. A zároveň sme sa zaviazali, lebo tam sme sa dohodli, že o 1 milión eur ešte ten dlh znižíme, tak sme sa zaviazali, že do roku 2014, preto aby sa mohli vyvážať odpady, splácal sa ten dlh a fungovalo to mesto ako tak, sme sa zaviazali, že do roku 2014 nevypovieme zmluvu. Lebo v prípade, že by som to spravil, sa splatný okamžite stane celý ten dlh. A na to mesto nemá. Čiže dnes je to tak, že existuje zmluva s Máriusom Pedersen, ktorá bola vysúťažená, ktorá hovorí, že mesto Trenčín si nemôže objednať starostlivosť o zeleň a kosenie u inej spoločnosti, ako je Marius Pedersen. Môžeme to robiť jedine vlastnými silami. A robíme to teraz cez približne 16 VPPčkárov, robíme to cez odsúdených, máme spoluprácu s odsúdenými a posielame ich do mesta, aby aspoň robili to, čo je, lebo to môžeme robiť vlastnými silami. Ale samozrejme, my nemáme silu s našimi ľuďmi a s našimi dvoma kosačkami pokosiť celé mesto. Mimochodom, jedno pokosenie mesta stojí 150 000 eur. A samozrejme, že sme vypovedali nejaké zmluvy a vyhrali sme súdne spory. Chcem vám povedať, že sme súdne spory vyhrali na okresnom súde. To znamená, že ešte sa to pokračuje, tí, ktorými sa súdime, sa odvolali. Poviem vám príklad, spoločnosť CPP. Tam sme vyhrali, dokonca tí stiahli žalobu. Žalovali nás na 20 miliónov eur. Pretože mali zmluvu o budúcej zmluve na predkupné právo na výkup pozemkov v priemyselnom parku. Akurát, že zabudli to schváliť v mestskom zastupiteľstve a súd uznal, že to nebola vyjadrená vôľa obce. Lebo keď niečo urobí iba primátor, bez schválenia v mestskom zastupiteľstve to nestačí. Vôľa obce znamená, že musí hlasovať aj mestské zastupiteľstvo o všetkých takýchto zásadných zmluvách. A na prvostupňových súdoch súdy rozhodli, že my sme mali pravdu, keď sme povedali, že tie zmluvy sú neplatné. Súdime sa samozrejme ďalej. Ja nehovorím, že sme víťazi. Ale urobili sme celkom dobrý krok. 31.12.2011 bol ten dlh mesta nižší o 10 miliónov eur. To znamená, za ten rok sme znížili
o 300 miliónov korún ten dlh. A viete čo? Teraz vám to poviem. Keď v roku 2010 to mesto bolo krásne, čisté, vykosané, však to veľmi dobre pamätáme, naozaj svietilo. Oproti tomu roku 2010, my sme v roku 2011 výdavky z rozpočtu znížili o 7 miliónov eur. Tak pre Boha živého, samozrejme, že sme toto všetci pocítili. O to menej sa kosilo, o to menej sa svietilo, o to menej sa upratovalo, urobili údržby ciest. Pretože inú cestu ja nepoznám. Viete, ja nie som populista. Toto je fakt. Schválený auditormi a všetkými. Najvyšším kontrolným úradom všetkými. To nie je výmysel. Rok 2012. To, čo som vám povedal, ukončená spolupráca so spoločnosťou RF pri správe mestských tepelných zdrojov. Správu začalo mesto vykonávať vo vlastnej režii. Zníženie ročných nákladov očakávalo úspora 230 tisíc eur, približne 7 miliónov korun. To je už celkom slušné. Pretože to robíme sami. Máme to pod kontrolou. A pomáha to napríklad základným školám, alebo niektoré museli platiť za to veľké peniaze, a takto tým, že už to máme pod kontrolou, tak šetria peniaze a správa to. Tu som vám hovoril o tých zatiaľ možných ušetrených súdnych sporov. Tatra Real Trade, Jama. Mimochodom Jama. Vyhrali súdny spor po výške 1,9 milióna eur na okresnom súde tento rok. Pretože chceli od mesta 1,9 milióna eur za to, že tam je jama. A že mesto je zodpovedné za to, že tam tá jama zostala. A viete, aby to nebolo také depresívne, ani smutné, lebo nechcem, aby to také bolo, vám chcem povedať, že zajtra o 8 hodine ráno nabiehajú vlečky, ak budú zasypávať jamu. Zajtra o 8 ráno zasypávať jamu. Čo si myslím, že je skvelý úspech. Po dvoch ťažkých rokoch fungovania na súdoch, diskusii a rokovaní. Dva roky to trvalo, kým sme na to vôbec došli všetci spolu, aj zo štátu. Lebo bolo to absurdné. Lenže to nie je výsledok bývalého vedenia, to je výsledok tohto vedenia. A právnikov, ktorí v ňom fungujú. Nový cestný most. Chcem vám povedať, že som pred 10 dňami CCA, prosím, opustite, pustím už 2 dní. Mal dostal informáciu priamo z ministerstva dopravy, že ministerstvo dopravy, Slovenská správa ciest, aj zhotoviteľ stavby spoločnosť ZIK Štrabák sa definitívne dohodli, že sa pokračuje vo výstavbe mosta v ocelovej variante a bude dokončený v termíne október 2014. Ten problém, ktorý tam nastal, bol ten, že sa začala stavať železobetónová konštrukcia. A súčasné vedenie povedalo, že vysúťažená bola ocelová. A chýbal tam podpis od operačného programu doprava a nevedelo sa, že či tam všetkú zmenu tej vysúťaženej podmienky z ocelového na železobetónovú preplatí Európska únia. Preto sa zastavili tie práce. Nakoniec po dvojmesačných diskusiách sa rozhodlo, že sa pôjde v ocelovej variante. A v ocelovej variante znamená, že sa rozhodli všetci traja, že už okolo toho nebudú robiť žiadne tanečky a most sa dostavia. To znamená, práce sa začali, momentálne sa preprojektovala zo železobetónového na ocelový, ale most ide definitívne. Samozrejme, tu vidíte ten celý priebeh, koľko sme na to čakali a zase poviem úprimne tak ako vy, určite cítim to, čo cítite vy, kým neuvidím, neuverím. O jame som vám povedal. Zajtra začíname o 8 ráno zasypávať. Prvýkrát v histórii Slovenskej republiky toto mesto použilo tzv. Paragraf 127 stavebného zákona. Doteraz to neurobil nikto. To znamená, že sme istým spôsobom ako mesto priekopník nie pre všetkých ostatných. Pretože je absurdné, aby ste
vydali stavebné povolenie, príde investor, vykope vám jamu. Pamiatkový úrad povie, že tam našiel národnú kultúrnu pamiatku, zastavia tú stavbu a v podstate tých rokov sa to ani nepohne, pretože nikto vlastne nechce za to zobrať zodpovednosť. Samozrejme štát. Štát rozhoduje o národnej kultúrnej pamiatke. A nebolo to také jednoduché podľa výkladov, ktoré boli. Tak čo robili mesto? Zažaloval mesto na tú sumu, o ktorej som hovoril. Ďaká Pánu Bohu, musím to povedať veľmi úprimne, sa to nakoniec rozhodlo, ten štát, s tým štátom sme sa dohodli. Musím povedať, že tak, ako sa začal vôbec debatovať o moste, že sa vypísala súťaž, chlepali sme kameň, že vôbec sa to začalo, bola vďaka bývalému ministrovi, tak teraz musím povedať, že vďaka tejto vláde a ministerstvu dopravy sa podarilo dospieť k tomu, že sme uznali to, že toto musí riešiť štát a môžeme zasypať jamu, pretože naše zrušenie stavebného povolenia zrušil Krajský stavebný úrad. To bol ten najväčší boj. Do toho momentu, kým toto nebolo, ste sa jamy nemohli dotknúť, lebo tam bolo pravoplatné stavebné povolenie. Lenže keď sa toto stane niektorému inému mestu, tak ja to považujem za chore. Lebo 4 roky tu máme, či už 5, tu máme jamu. A vďaka Bohu, zajtra sa to začne. Modernizácia železničnej tráte. Idete do mesta, máme tu novoletnú plaváreň. A mimochodom, keď som vám povedal, že platíme 900 000 eur tento rok, do roku 2014, ďalšie peniaze za kosenie v roku 2010, tak za plaváreň, to čo ste videli, to je naozaj pravda, sa denne platí 2 200 eur. To znamená, že mesačne 66 000, to znamená, že tento rok nás novoletná plaváreň bude stáť 792 000 eur. 792 000 eur. Je to preto, lebo plaváreň je založená v banke. My sme museli na úvod vyplatiť spoločnosť Zlodeko a momentálne sa spláca ešte 3,6 milióna eur, lebo tá plaváreň so všetkými dokumentáciami, so všetkým, čo ste okolo predstavy, stála 107 miliónov eur. A ja vám poviem, ako začal ten príbeh, lebo ten príbeh je zaujímavý. Viete, kde sa stala najväčšia chyba? Nie vo vôli postaviť novú letnú plaváreň. V nezmyselnom rozhodnutí, manažerskom rozhodnutí, že napriek tomu, aby som bol uistený, že tá železnica pôjde, že budem mať písomné stanovisko od tej vlády, rukou napísané, že nám tých x miliónov dotiahne, že nám zrekonštruuje ten most, dotiahne nám tie siete a skúči nám tú plaváreň. Lebo viem, že pôjde modernizácia železničnej trate. Tak napriek tomu, že som si nebol týmto istý, napriek tomu som proste tú plaváreň nechal postaviť. Nechali ju postaviť, to je to najhoršie rozhodnutie, pretože podľa môjho názoru to malo byť tak, že sa malo povedať železnicia, milá železnica Slovenskej republiky, keď vy nám zoberete našu stavu plaváreň, odovzdáte nám v tej chvíli kľúčiky od novej. Lebo dnes je to tak, že za tú plaváreň musíte platiť, pretože ona bola postavená a niekto ju postavil. To je ako keby som si ja u vás niečo objednal, vy ste mi to postavili, a ja vám poviem, ale nevyšla tá jedna vec, čo som sa dohodol, takže to sa tak nedá. To znamená, splácame a musíme splácať. Do roku 2015 budeme splácať 66 000 eur mesačne, do roku 2020 ešte 10 000 eur mesačne. Takže pozor, keď si pozrieme, aké máme neefektívne náklady napríklad v tomto roku, tak toto mesto za kosenie v roku 2010 a za novú letnú plaváreň, ktorá nefunguje, platí cez 1,6 milióna eur. Viete, koľkokrát by sa za to mesto pokosilo dotácií, koľko by bolo? Ale chcem, aby ste to vedeli. Ale tá situácia je, každý deň sa človek díva s kolegami do rozpočtu a musíte s tým žiť tak, ako vy sa každý deň dívate do svojich peňaženiek a rejete si svoje rodiny.
V roku 2008, my Trenčania, bola posledná možnosť. V roku 2008 bola posledná možnosť namietať zo strany dotknutých orgánov alebo ktoréhokoľvek občana v tomto meste smerovanie železnice. V roku 2008, keby ktorýkoľvek občan podal, nazvime to, tak skúmacie povolenie, alebo tak to nazvime, prosím? Áno, podnieť na preskúmanie, prečo sa to volá, tak by sa to muselo riešiť, ale nikto to nespravil. To znamená, že v tomto roku rozhodnutie nadobudlo právoplatnosť z roku 2008. Nadobudlo právoplatnosť, to znamená, že koniec. Bolo rozhodnuté, že takto tá železnica pôjde. A dnes jediný, kto môže rozhodnúť, že takáto tá železnica nepôjde stredom, môžu len železnice Slovenskej republiky. Ani žiadny primátor, ani žiadny poslanec, ani žiadny občan. Iba železnice Slovenskej republiky, ktoré garantujú, že to nespraví. To znamená, dnes máme podpis zmluvy. Prišiel som do mesta a dal som dohromady tú skupinu odborníkov, expertov a zistovali sme, že v akom vlastne stave to je dohodnuté, lebo nikto nevedel, že v akom je to vlastne dohodnuté tá železnica, ako pôjde, čo pôjde cez to mesto. Hľadali sme dokumenty, diskutovali sme so železnicami, s hotoviteľom stavu, so všetkými. Skánska bola za nami, TSS, Grej, všetci možní, diskutovali sme. Diskutujeme o tzv. Celerovom balíčku, to je tých 6 miliónov eur na dotiahnutie na tú plaváre. A ešte som dal tzv. Svoj rybničkov balíček, ktorý som dal na aspoň zmiernenie dopadov toho, ako by tá železnica mala dnes vyzerať. Ale viete, prísť a naháňať hlasy a rozprávať, že ja zabezpečím, že tá železnica pôjde inde, alebo neviem čo, je nezmysel. To je úplne nezmysel, to nejde. A verte mi, povedal mi to minister, či to bol Fibia, ako mi to rovnako povedal teraz aj minister Počiat. Je úplne jedno, aká je tam vláda. Proste to nejde. Už sú dorobené a dotvorené úseky. Samozrejme, že ten podpis zmluvy znamená, že to radikálne zmení fungovanie mesta, naše rozhodovanie ako ďalej. Pretože je to veľmi zložité. Pretože to je 245 miliónov eur, ktoré prejdú do mesta. A bude to mať veľké dopady, aj pozitívne, ale šťastie negatívne. Ale moja úloha je urobiť všetko preto, aby som sa s tým vysporiadal prakticky, manažersky. A nie vyplakoval veci, ktoré sú nereálne, tak si urobia niečo chcú. Lebo tie kompetencie ešte také veľké nie sú. Podchod pri hoteli Tatra. To sme zatiaľ urobili z jednej časti, momentálne. Bola súťaž, vyhrali ju nejakí chlapci z Trenčína, ktorí chcú namontovať kamery, urobiť v podchode poriadok, zobrať si do prednájmu tie sánky a skúsiť to celé zavadiť aj to vnútro podchodu, lebo to momentálne nevyzerá dobre, to si povedme úprimne, ale zase, viete, musíte súťažiť, nemôžete to urobiť jedným rozhodnutím, že chodci to urobiť, museli sme to súťažiť, oni to vyhrali. Tieto chlapci z Trenčína. My sa budeme snažiť ten podchod dokončiť a na druhej strane. Chcem vám povedať, že mesto Trenčín je väčšinovým akcionárom v spoločnosti Trenčianske vodárne a kanalizácia. Jedným z projektov, ktorý bol v minulosti rozbehnutý a ktorý sa dotiahol v tomto roku, bolo to, že sa v našom kraji odkanalizujú všetky obce na 2000 obyvateľov. Trenčína sa to dotkne tak, že bude odkanalizované ulice Lopatovej, v časti Zlatoviec a Dvorechovom, čiže vlastne Trenčín bude odkanalizovaný a plus 17 miliónov eur ešte pôjde do rekonštrukcie čistíčky odpadových vôd, čo bude veľmi dôležité, lebo sa zvýši kapacita dodávky čisté vody pre väčšie počet obyvateľov ako má mesto, že je to investícia do budúcnosti. Ďalšia pozitívna správa, najmä pre opatovanosť Zlatočanov a Lechočanov. Táto práca sa začne na jeseň roku 2013, na budúci rok. S školkou by sa mohlo začať ešte
S rekonštrukciou čelky by sa malo začať ešte koncom tohto roka. Budeme musieť pokračovať šetrenie v roku 2013. My sme do dnešného dňa znížili dlh mesta o 14 miliónov eur. 14 miliónov eur je to menej a znížil sa aj dlh na obyvateľa mesta. Samozrejme, že stále to ešte nie je ideálny stav. My postupne tam, kde sa dá, zvyšujeme dotácie, ale stále v malej miere. Dobre si pamätáte, ak sa dlhko napríklad tu sedíme, respektíve sme v štvrtovej hale, kde sa drastické opatrenia dotkli hádzanárov, paskerbali sa, museli odísť. Teraz ich chceme sa, aby sa vrátili. A dúfam, že sa to naštartuje náspäť, ale to všetko priniesli tie rozhodnutia. Ja som si bol plne vedomý. A nehovoriac ešte o tom, že prišiel za nami súčasný vládny smer a povedal, že musia obce mesta šetriť ďalej. Sami ste zachytili memorandum medzi Združením miest a obcí Slovenska a vládou Slovenskej republiky. A chcú, aby sme ďalej šetrili. Ešte ďalej. A my im hovoríme, kde ešte máme šetriť. Však tí ľudia nás v tých mestách a obciach pozabíjajú. Však už teraz je riziko ísť po ulici a ešte chcete, aby sme šetrili? No ale je tu nejaká stratégia vlády, ktorá hovorí, že sa chcú dostať na budúci rok pod 3% HDP, tak aby sme sa dostali do tzv. Jadra eurozóny. A viete, môžete urobiť jednu vec. Môžete im povedať, viete, čo dala vláda, kašľom ti ja na hlavu. Rob si, čo chceš, lebo mňa vláda nemôže donútiť, aby som šetril. Ja si môžem robiť, čo chcem, ja som samosprávny. My máme územnú samosprávu, ale aký to má zmysel? Ísť proti vláde? Žiadne. Takže sme im povedali, že OK, budeme my ďalej šetriť v rámci možnosti, aké sa dá, lebo je to aj strategia štátu. Napriek tomu chcem povedať, čo pripravujeme v roku 2013. Aby ste si nemysleli, že to teraz bude o tom, že neurobi sa vôbec nič. Ideme rozširovať cintorín na juhu, Vočkové sady. 400 tisíc eur. Musím vám povedať, že to bolo ďalšie extrémne bolestné rozhodnutie. Musel som prísť do okrového domu armády pred 50, neviem koľko záhradkárov tam bolo. Pretože mi bolo oznámené správcom cintorína na juhu, že už máme voľných len 62 voľných miest pohrebných. A že máme vážnu krízu, lebo nebude kde pochovávať. A sú dva projekty v meste. Je naplánovaný tzv. Nový cintorín na juhu, na východné. Len tam treba ešte vykúpiť pozemky, postaviť cestu a hodnota toho cintorína na výstavbu je okolo 10 miliónov eur. Čo samozrejme mesto nemôže zaplatiť, na to treba eurofondy. Alebo potom je druhý projekt na tzv. Rozšírenie bočkových sadov, to znamená zničenie 25 záhradiek a rozšíriť ten cintorín. Čo som mal narobiť? Prišiel som a postavil som sa pred ľudí, pred ktorých je v záhradky celý život. A musel som im do očí povedať, prepáčte, vaše záhradky musia padnúť. A padnú. Mesto zobralo náklad za to, že ich zbúrame nie za naše peniaze. Ale zobrali sme im možno celý život. Lenže tie bočkové sady nám umožnia tam nabiť okolo 900 nových miest na pochovávanie. To znamená, že to bude možno na nejakých 8 až 10 rokov. Prekryte tržnice pri družbe. Asi viete, kde je tržnica pri družbe. Mala by sa prekryť tak, aby na ľudí nepršalo. Prečerpávacie stanice na Kasarianskej, to je havarijnom stave. Ideme robiť svetelnú križovatku na Štefánikovej Kukučínovej. Ideme musieť dať meračej rýchlosti na Soblahovcu, Hoďovu a generála Slobodu. Ideme rekonštruovať chodníky v parku pod juhom, na Kvetnej, za Lidlom, chodník na Vysupickej, chodník u Kostolu na Orechovskej ulici. Chceme nejak rekonštruovať vstup do nemocnice. Chceme presťahovať základnú umeleckú školu do jednej budovy od budúceho roka, už bude Zuška v tých priestoroch, kde bola teraz knižnica. A tá sa osťahovala, takže Zuška bude na jednom mieste.
Chceme opraviť strechu na materskej školke na Povazkej, elektroinštaláciu materská školka Soblahovská, Opatová. Strecha, Nivách, základná škola, Potočná, Opatové schody a múr, tak ďalej, vymeníme okna. Musíme urobiť strechu na Krytej Palárne, lebo tam tečie. Chceme zatepliť niektoré objekty a chceme začať možno stávať nájom byty. Čo je nutné riešiť v budúcnosti? Prečíme jedno z najrychlejších starnúcich miest na Slovensku. Mladí ľudia odchádzajú. A zostávame tu my, ktorí stárneme. Takže tu odídu mladí ľudia v produktívnom veku a ostaneme tu my, ktorí budeme zachúpať, alebo sme už v postproduktívnom veku, tak budeme mať problém. Lebo zabezpečovať tie služby z tých peniazí tých ľudí, ktorí tu budú z toho mála, čo majú, bude stále ťažšie a ťažšie. Čiže preto som ja hovoril a budem stále hovoriť o tom, že absolútnou prioritou tohoto mesta musí byť do budúcnosti práca a bývanie. Ľudia musia mať prácu a musia mať kde bývať. A nie len tí, ktorí tu sú, ale aj tí, ktorí sa za prácou budú sťahovať. Preto chceme vystavať nájomné byty, takzvané štartovacie. Lebo ešte my sme generácie, ktorí sme zvyknutí všetky byty, domy vlastniť, ale v zahraničí je to bežné tak, že Nemecku, Holandsku a inde sú 70-80% bytov, sú nájomné byty, kde ľudia prídu, naštartujú, pracujú a prídu za prácu, ich opustia, idú zase niekam inám. Nie sú tak silne viazaní na to svoje vlastníctvo. Stala sa situácia, že v Prešove v Bile prepúšťali svoj ľudí a ponúkli tie miesta, myslím tu ľuďom, ktorých prepúšťali železnice, ešte v čase ministrovania pána Figela, a oni odmietli ísť. Nechceli ísť, aj keď povedali, poďte, dáme vám tú prácu, lebo sú tu doma, majú tú vlastnosť. Trenčín si tých, prvých, o ktorom sa veľmi hovorí, a mnohí sa z neho smejú. Ale musím povedať, že dnes to funguje tak, že pokiaľ to mesto nebude atraktívne aj pre tých, ktorí sem prídu, aj pre tých, ktorí tu žijú, a nebudeme mať aj vízie popri všetkom tom, čo som vám teraz vymenoval, tej tvrdej každodennosti, keď nebudeme mať nejakú víziu toho, kde to mesto chceme vlastne dostať a našou víziou Trenčín City je dostať mesto na rieku, rozšíriť tú centrálnu mestskú zónu, stať to mesto trošku atraktívne, tak to je naša vízia. A chceme, aby tú víziu s nami spolu tvorili Trenčania, tá diskusia odbeží druhý rok a rozbieha sa postupne, lebo príliš v tomto meste sme na diskusie zvyknutí neboli, takže je logické, že sa to dlhšie rozbieha. Ale výsledkom tohto projektu má byť, že v roku 2014, keď samozrejme, ak to zároveň pán Bohda, my sme chceli mať jednoznačné zadanie, čo by malo byť pri tých pozemkoch pri rieke, ktoré sú našimi pozemkami, a my budeme zadávať, čo tam má byť na základe diskusí s občanmi, ale potom to zadanie chceme dať do veľkej urbanisticko-architektonickej medzinárodnej súťaže. Chceme, aby sa do toho zapojili najlepšie architektonické kancelárie na svete, aby na to zadanie niečo vymysleli, čím to mesto zatraktívne, čím to mesto bude pekné do budúcnosti. Možno podľa vás novým plánom, lebo z tých súčasných problémov, z hľadiska budúcnosti absolútne potrebná vízia. Lebo to vymieranie toho centra mesta nie je posledné 2 roky, to sú posledných x rokov, možno 10-15 rokov, keď nám vymiera centrum mesta. Chcem vám povedať, že ja som prišiel 22.12.2010. Odvtedy doteraz, do dnešného dňa, nebola vypísaná v rámci Európskej únie jediná výzva na obnovu kultúrnych pamiatok a tak ďalej a tak ďalej. Čiže už nie sú k dispozícii dnes, okrem životného prostredia, výzvy z eurofondov, lebo viete dobre, že to tak nie je. Čiže musíte šetriť, nemáte peniaze na rozvoj a nemáte ani šancu momentálne získať. Lebo musíte čakať na nové obdobie od roku 2014 do roku 2020, aby ste mohli zrekonštruovať hviezdu, aby ste mohli urobiť rekonštrukcie ďalších budov. Pretože jeden z veľkých prúserov tohto mesta je modernizačný dlh. V tomto meste sú ľudia, a chceme, a to myslím zase opäť problém, chceme, aby sme podporovali kultúru, šport, činnosť, ale zároveň chceme, aby sme aj opravovali tie budovy, ktoré nám padajú na hlavu. Keď spomeniem, v akom stave sú kultúrne centrum na Dlhých Hronoch, jedna veľká katastrofa. Keď pozrieme, v akom stave hokejový štadión, v akom stave futbalový štadión, a ja neviem čo všetko, a to všetko stojí peniaze, v akom stave sú školky a školy,
V tomto meste máme 9 základných škôl, len ktoré sú zateplené. Urobili sme teraz svojpomocne s podnikateľmi na základnej škole naše telocvične. Ale napríklad Vyšenská potrebovala, lebo nie je zateplená, vymeniť všetky okná. Všetky okná zateplená cca 500 000 eur. Strašne rád by som dal, no nie. A takto je to každý deň a ten tlak je obrovský. A ja rozumiem ten hnev, lebo stále nemám, nedám, nemôžem, prepáčte. Lebo všetci, keď niečo niekde zlyháva, a dokonca to poviem aj v tom štáte, vždycky idú za tým primátorom alebo za tým starostom. Teraz je jedno, kto to je, či tu alebo niekde iný na Slovensku. Lebo samozrejme logicky sme najbližšie a koniec koncov je to aj asi nenormálne. Ale vo veľa prípadoch je to frustrujúce. Chcel by som vám na záver povedať, že okrem toho, že vám teda ďakujem za pozornosť, tak som vám chcel povedať, že moja predstava ďalšieho fungovania najvyššie 2 roky je teda taká, že spolu s poslancami v mestskom zastupiteľstve, pretože vám úprimne poviem, že bez spolupráce sa nedá, nejde to. Môžete sa hrať na čo chcete, jednoducho, pokiaľ nechcú poslanci a nechce primátor, to nemá žiadny zmysel. Myslím si, že je nutné spolupracovať, ak my chceme spolupracovať. Tak sa urobia tie akcie, ktoré ste videli. Budeme sa snažiť, aby to mesto bolo niečo čistejšie. Budeme sa snažiť, aby sme napríklad riešili veci typu, teraz sa robí diaristická ulica. Diaristická ulica sa vymení kompletná kanalizácia a tak ďalej, ale súčasťou to je, že vymeníme celý povrch, čiže bude úplne nová ulica. Čiže povedzme za peniaze iné budeme budovať naše cesty. Keď sa bude robiť kanalizácia, budeme sa o to snažiť. A takéto nejaké drobnosti sa budeme snažiť riešiť. A plus samozrejme začne modernizácia železničnej trate a to všetko, čiže to je obrovská zmena v ponímaní vedení mesta, lebo to je obrovský zásah mojho života. Je možné, dokonca isté, že v tejto sále sedia ľudia, ktorých sa moje rozhodnutia osobne dotknú. A nie je to jednoduché, lebo veľakrát si človek povie, že no dobre, tak nejak to zvládneš, ideš. Ale myslíte si, že je to jednoduché, alebo že ma to baví, alebo že si myslíte, že je to dobré? Budem sa brániť, možno nie vždy mám dobré argumenty, ale budem robiť tie rozhodnutia ďalej, ešte mám 2 roky. Ešte mám 2 roky. A možno už iba 2 roky. Ale za tie 2 roky jednoducho musím povedať, že sa bude diať to, čo sa nedialo tieto 2 roky, ani sa to nebude najvyššie diať, nebude sa to krádnuť. A to vám garantujem. Lebo jednu vec, čo vám povedal na záver, v tomto meste sa prestalo krádnuť. A za to vám ručím. A neexistuje jeden jediný príklad toho, kto by mohol povedať, že v tomto meste sa za posledné 2 roky urobilo niečo, o čom niekto nevedel, že sa niečo neschválilo v zastupiteľstve, že sa predal majetok za chrbát niekoho, alebo že sa predal nejaký netransparentný súťaž. Nie je taký príklad. Pretože poslanci dnes majú veci pod kontrolou a aj to je jedna z dôvodov, prečo toto mesto funguje a ostávajú peniaze na nejaké drobnosti.